A kade tady vo Švajčiarsku. A myslím, že má i palác v Buckinghamu. Co si o tom myslíš ty? Myslím si, že má tam aspoň takú menšiu pozemkovú súdržnosť. Takovú kuču. To neviem, čo je. A kuča, áno. Taková chatička. Chatička, jasne. Ale udržovaná. Ale už nám stále, udržovaná. Už nám Celeste spomenie dlho a veľa trčí, takže už by sme ju mohli aj uviesť. Tak jo. Dámy a páni, Celeste Buckingham a jej perská pieseň. Já té slovenštině toho Roberta